Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme z Yeti. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level nebezpečné cesty. Príliš veľa ciest do dediny. Príliš veľa pascí, ktoré treba položiť. Ciele, ogrovia musia zomrieť, ľudia musia prežiť. Do dediny je príliš veľa vstupov. Zaminuj všetky a ochraň ju tak. Je 80 sekúnd do útoku ogrov. Najskôr postavíme pasce na severe. Čiže v riadku 114, preto v metóde postav na XY je ten riadok pevný, slepec sa bude meniť. A slepec sa bude meniť od 40 do 112, od 40 do 112, preto tu dávame číslo o 1 väčšie, pretože tá funkcia range funguje tak, ako keby to bol otvorený interval, tak ak tu chceme 112, tak musíme teda číslo o 1 väčšie. Krok 24. Teraz ideme stavať funkcie na východe, čiže v tomto stĺpci, 140. To znamená, tento raz sa bude meniť riadok a ten riadok sa bude meniť v rozsahu od 110 do 38 a s krokom minus 18, pretože to číslo 110 sa bude zmenšovať. Takže aby to bolo až po 38, musíme tu dať 37. A máme stavať tie pasce, ohnivé pasce, na súradnici x-ová bude pevná 140 a y-ová sa bude meniť. Teraz ideme stavať pasce na juhu, čiže v riadku 22. Takže sa bude meniť stĺpec. A ten stĺpec sa bude meniť od 132. Má sa meniť do x32. Takže dáme x o 1 menšie a krok bude záporný minus 20. Tak ideme stavať. Opäť ohnivú pascu. Tento raz je pevný riadok. Riadok bude 22. Slepce sa budú meniť. A nakoniec postavíme ohnivé pasce na západe. V slepci X, to znamená meniť sa bude Y. To Y sa bude meniť od 28 po 108 s krokom 16. Tento raz to bude kladný krok, pretože ideme od menšieho po väčšie. Ale zas má to byť 108, tu dáme číslo 109. Keď ideme nahor, tak to číslo vždy o jedno zvyšujeme. Keby sme šli nadol, že od 108 po 28, tak by sme dali to druhé číslo 27. Takže ideme stavať ohnivú pascu na pevnom stĺpci 20 a bude sa meniť riadok. No a potom tie 4 funkcie zavoláme a nakoniec sa presunieme do bezpečia na súradnice 4094. Code Combat. Odoslať. Tak začíname so stavbou onivých pasí pri severných vstupoch do dediny. Teraz
Nasleduje stavba na východe. Tam je ten krok minusový. Stavba ohnivých pasí na juhu. Opäť minusový krok, pretože tu je väčšia x-ová súradnica ako tu. No a teraz sa riadky zvyšujú, tak ten krok v cykle for je plusový. Ešte posledná ohnivá pasca a ústup. No a ogrovia prídu v 80. sekunde. Takže máme ešte čas. Uvidíme, v akej prídu zostave. Či prídu z každého vchodu. A či naše ohnivé pasce vybuchnú. Boli by to ťažkí súperi. Boli to lovcovia hlav. Lovcovia hlav už nebudú robiť tejto dedine problémy. Tady je tesař, klempíř, zedník, a ten, co otesává kameny, je kameník. A tady služka, oráč, kamnář, ten, když se umeje, je k nepoznání kominík. Ten dláždí ulice, ten kove podkovy,